Veď ja pišťalky nemám. Veď ti sa neplánuješ takto oženiť však. Keď budeš hrať na flaute, tak potom si môžeš kúpiť pišťalky. No to musí byť vôľa na to sa nemôže odkedy ho čo. A nie takto, no. Presne tak. Ja to nemám rád. Že na tú melódiu si hral. Čo tam máš naladenie? To je? Ja musím mať chuť, náladu, vôľu. Svoje. Nie zahub si svoje, zo svojho krvtečie. Pravda. Zo svojho krvtečie. Ale zareš cudzú, jak si chlap. Ale zareš cudzú, tak sa to prepečie. Tak sa to prepečie. My sa ideme pred stránok teraz počkať, pravda? Že by ste toto nepredali všetko, tu to neverím. Skúsime.